to, čo sa stalo v Brawl Stars? Dáme páni, máme tu samé Godzilla, mutácie, city, smash, absolútne neviem čo to je. Začal sa nám Godzilla Megarepe! Takže! Sú tady dámy a pánové, som zmutovaný! Vítajte všetci pri tomto evente, neviem vôbec čo sa deje v tejto hre, kúkajte aj tu lobby pod pesničku, jak... Absolútne netuším, čo s touto hrou urobili, ale je to strašné. Ja som sa snažil chvíľu hrať už v škole, lebo som chcel si zistiť, čo to je za event. Nech som múdrejší možno už aj tu na videu, keď tak napíše, aký názor máte na ten event. Vy, hej, ja, ako vidíte, mám dve vajíčka som získal a tri star dropy. To znamená, že ak prehráte, získate rare star drop do toho, dole. Takže teraz, ak dáme poslednú hru, tak by sme mali získať všetky tie veci, ktoré tam máme naplnené. Zatiaľ som otvoril aj jeden, jedno to vajco a padlo mi, ty vogíš, neviem, tu vám priložím to videjko, ale padlo mi krásny Gale Polar, hej. Neviem čo to znamená, proste is wider, že proste je širší, asi tie jeho strely alebo niečo, alebo tá superka, netuším, niečo také, ale niektorí majú brutálne silné tie mutácie, toto bude strašné, ale už pridali do hry, napríklad, a teraz nikde nie sú dostupné mutácie. Pred chvíľou, keď som ešte bol v hre, tak boli dostupné normálne mutácie, a teraz nikde už nie sú, možno to asi na chvíľu vypli alebo niečo. Neviem čo sa stalo, ale asi to na chvíľku vypli. Každopádne, pomena, random stardropy, ktoré máme ešte tu takto v inboxe z event.browser.com. Poďme si to rýchlo klejmuť, poklejmovať, možno nám niečo padne. Nejaká nová hypercharge, kebyže nám padne, ja by som sa potešil, akože úprimne, hej. A 50 coinov, dobra, coiny sa zídu. Mythic, 200. Kreditov. Mohlo byť niečo lepšie, ale kredity do fejmu nevadí, môže byť, hej. Mythika z týchto free star dropu, prečo nie? Epika! Piník, dobre, piník je super do zbierky. Máme tu ešte aj spray do zbierky ďalší, prečo nie? Máme tu super rareka, let's go, super rare a... Ďalšia epika! Celkom ľahký dneska, akože keď som to otvoril na malom účte, tak tam akože moc toho nepadalo. Ale teraz ako vidím, tak toho padá jedna radosť. Ďalšia epika! Ty vogíš, okej. Môže byť, celkom fajn. Tie mutácie sa mi zdá, že sa nedajú ani kúpiť to, čo máme všetko v šope! Okej, máme tu Lily Rewardy, daj a páni, zadarmenko Lily Rewardy, ďakujem, Pinnik, 2200 starpointov ďalších, super, powerpointov, či ak sa volajú, 80 gemov, gemiky sa zídu, nesťažujem sa, piny, môže byť, hej, však piny, prečo ne, piny, vždycky sa zídu. Krásne peníky na Lily, Day 7 už si nemôžeme klejmnúť, ale máme v šope Golden Week, ty vogiš, dneska super to sa rozhodol rozdávať v tejto hre normálne. Máme tu jeden star drop, 50 coinov, wow, dneska, mythic, wow. Tak dávia páni, dneska to jede jedna radosť. Neskutočné, normálne. Dneska ideme bomby. Dali nám tu 350 coinov až na 7 deň zadarmo, čo je dosť podľa mňa napríklad ten streamovací účet môj, tak tam sa zíde každý coin normálne. 100 kreditov, super. Tam máme exchanges, alebo niečo som videl, počkaj. Nejaké zmeny na zmeny, ale tu sú asi nejaké šance proste. Aha, tu vidíme, že tie vajca sa vedia upgradenú ako star dropy. Takže sú rare, super rare, epic, mythic, legendary rareky, aha. Takže tie vajca sú normálne ako star dropy, zaujímavé vecičky, okej. Okay. Poďme sa pozrieť do klubu, jak sa na tom. 83, ba chlapci, že tak makáme. Ale tipci už napríklad otvorili 11, ja som otvoril 1. Dobre. Čiže to keď tak pokupujem alebo niečo a pôjde to, jak blázen, to dáme. Dobre, dámy a páni, poďme si zahrať túto úvodnú hru. Ja sa strašne teším na toto, normálne tento event je taká stračka, ale zároveň... A, máme tu ešte Squad Buster pin, Shelly, môže byť. Pekný pin, musím pochváliť, super, so fakt pekný pin. Máme tam ešte aj oferku, má Mr. Pho, všetko by chceli, aby sa utrácali samozrejme. Super, sa takí haďaci sú trošku, no. Viem, že Rico z... A mutáciou je tu brutálne OP, ja som tu dneska hral, kúkajte. Prehral som teraz 3-krát za sebou, ale hral som tu Colta na 1000+, a normálne som vyhrával. A ja mám pocit, že teraz už všetci vedia, že čo tam je dobre a ako to hrať. Ale ja tu nemám nič, žiadneho brawlera dobrého, normálne mám pocit, že to sú samé blbosti na to.
Neviem, čo pikneme napríklad. Skúsim toho Gale'a ešte raz. Skúsim toho Gale'a. On tam má tú mutáciu. A uvidíte sami, hej. Môže samozrejme napísať, že aké mutácie vám padli už zatiaľ, no. Máme Ricka Otisa. Viem, že to sú najviac broken brawlery. Ricka Otisa mi zdá niečo také spomínali na Discorde, že to proste to najlepšie, čo môžete získať reálne. To uvidíme. A už na mňa strieľal, že mám zlého brawlera pravdepodobne, ale chlapci nemôžu. A vidíte, tie basic útoky má širšie ten Gale. Proste tak viac strel dáva ako keby. Kde, hej, búm, aké široké to je. Aha. Tu sú ešte tie aj Godzilly, proste. Tu sa nedá nič. Uvede, oni nič. Vy viete niči proste aj basic útokom to mesto. Ja som si myslel, že iba tá Godzilla to vie ničiť. Vidíte, ten hráč tam to celé ničí. A tieto bomby, keď ničí, tak to je ešte horšie. Normálne celé mesto pomaličky ničí. OK, odstranil som ho. Neprehrávam o toľko, poďme na to, tu dáme. To musíme pasnúť. No Riko, ajdeš, bum, to je ono. A ideme ničie mesto, bum, destroying. Čo si? Ničie, padaj mesto. Oh. Musím odstraniť toho typka. Bum, Riko, maj ho, nice, good job. Jau? To musím dať, teraz. Teraz tak postrieľam, jak blázna. To je inak ten bug, chlapci. Ja ho neviem odfuknúť. Tak toto je broken jak blázen. To čo je? Rýchlo. Halo! Nie! Máme star drop. Máme rare star drop za to, no. Tyjo, dobre, poďme na tie star dropy a máme dve vajca. Musíme niečo padnúť. Dobre, rare star dropy. Please, nejaké dobré vajco. Scan, slash. Ďalšia mutácia, Jet! Z rare star dropom mutácia. Mutation, raz mutation. Aha. Dvakrát dlhšie teraz sa bouncuje alebo niečo proste. A ešte nejaký projektil speed to dáva možno alebo niečo. Poďme, čo nám padne? Teraz nám padnú blinky. Ďalšia mutácia. Tri vajca, tri mutácie, chlapci. Ideme si vyskúšať nové mutácie. Mne to jedno, že dropujeme. Mne to je úplne jedno, zahráme hovno spajka na mutácie. Teraz sa nám to resetlo alebo niečo? Aha. Takže ďalšie vajca vieme otvoriť za 4 dní. To je dobrá sračka, nie? Takže ja už teraz neviem získať vajca. Žiadne. Skáďal získam teraz vajec. Skáďal oni získali toľko vajec. 11 vajec. WTF? Skáďal získali chlapci vajca? Sú to nejaké questy alebo niečo? Tak to oni museli kupovať. Oni museli kupovať jak blázen. Vajca to museli kupovať. No jasné. 79 gemov. Dobre, že ste to vy Supercell, ty vogiš, ja dole utratím na 6 vajec. Vy ste takí retarkovia, toto mne, no je nagrc. Oni naschol, no je všetko zapeňané. No dobre, ideme na to. 6 vajíček otvoríme, 6 vajíček, chat, pre vás, 6 vajíček. 50 blinko, hovno, plíze nejaká mutácia, bude... Ďalšia mutácia, štvrtá mutácia dáva pani, mutation na tyka. Dve hlavy teraz bude spawnovať, okej, okay, poď, ďalšia mutácia, wow. Rikomutácia, chlapci, rikomutácia, to je že vraj dobre. Super rérka, ďalšia mutácia. Ja neviem, ty vogíš, mám za chokom všetky mutácia. Poď ešte jednu, ďalšia mutácia. Dámy a páni, ešte máme, ďalšia, poď, ešte. Čo to je? Chlapci, ja mám oficiálne, teraz som začal túto hru hrať, ty vole. A mám už 8 mutácií z 40. 8 fucking mutácií. Tak ideme si to poskúšať za rodom, chlapci. Ideme si to poskúšať za rodom. A my to tu nevieme využiť, že? Nie sú žiadne eventy teraz na mutácie, to je škoda. Chcem skúsiť toho Ricka namutovaného na Godzilla event. Že vraj to je proste strašne dobrý, ja neviem. Poďme ho skúsiť, ja ho fakt chcem skúsiť tohto Ricka na tieto mutácie. A jedeme. Ty vo, a ničíme. Aha! Tie rikové strely, kúkajte, jak sa odrážajú! WTF, oni sa odrážajú do nekonečna, to preto také OP alebo niečo, kúkajte, jak sa to odráža. Videli ste... A ten... Ten Raps má 3 strely, hej? A to preto sa takto používa nejak debilne. Nejaké taktiky sú tu. Hadiacké. No nie je zle. To je ako rýchlo nám zničili celé mesto.
Jak? Nie, nie, neníš nám to. Poď preč, poď preč. Zomri, zomri. Nie, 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 nie. Dobre, to ideme poničiť teraz, rýchlo. Poď, to je naše. Pôjme, pôjme, pôjme. Nevedia, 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 nevedia. Hop, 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 hop. Percenta dole idú, percenta idú dole. Chlapci, áno, to je ono. Percenta idú dole. Bum. Áno, to je ono. 19% už iba, kde sú? Tamto je všetko v rohu. No, zle som išiel. Na zlú stranu. Joj, 3%, to by sa mohli ubrániť, ale. Poď, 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 brán to, brán to, brán to. Nie, brán to. No. Oh, máme roh. Jeden, pome, pome, pome. Mutácie. Tamto je všetko v tom rohu, ne? Bum. Všetko žiter klikuj. Ty vole, dostáva, dostáva, jak blázen. Poď. Nemáme dinosaura. Ja to nezničím sám. Ty vole, to koľko mi dal damage? 8 PC mi chýba. 8 PC. Nie, Riko tam ide s ultinou. Riko s ultinou. Nie. 2% mesta. 2% mesta. Ži, ži, to je ono. Im tiež od neostáva veľa percent už v meste. To je ono, poď, Riko. Hop, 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 hop. To je ono. Wow, dostávajú jak blázen. 5%, 5%, 4% za mesta. Poď, robot. Nie, Riko dáva ulti. 1%, 1%. 1% nám ostalo, chlapci. 1%. To je ono. Iba posielam ultinu. Trafil som niečo? Nič som netrafil. Nie! To je tiež na tom rohu stále. Teraz keď si Riko nabil ultinu, my sme v rici. Chlapci, bežte, bežte, bežte. Nie! Nie, nemôže, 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 nemôže. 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 Máte ho, no! Chlapci, to je naše. To čo sa odrazí? Ja vôbec neviem. Predpokladá tie odrazy. My sa fakt prehrali. Tak to je halus, tak to je halus, toto tu. Tá obrana posledného percenta. Ja som už dúfal, že to dáme. No mne je zle. Tie mutácie nejdu v rankedov, že? To je škoda. Ja som chcel niečo. Prečo tu nechci ten mod teraz na tie mutácie? Ja to chcem. Ja to chcem. No nie, tak skúsime ešte raz tento mod. Ten Riko nebol zlý, ale chcem skúsiť iné mutácie. Chcem skúsiť iné mutácie. Penny čo robí? To nič, niečo s kanónom, to je na hovno. Môžeme skúsiť toho Rafsa. Teraz týpek hral proti mne Rafsa, tak skúsme toho Rafsa. To celkom tiež podľa mňa dosť epic, ten Rafs. No poďme na to, to máme lepšie kombo, nie? Ja to nechcem, ja to nechcem, ja nechcem byť mutant. Mutant je slabúčky. Kúkajte. Ty vo, ono sa to odráža do nekonečna skoro. To je brutálne OP. WTF. Čo si blázen, kúkajte. A teraz si iba spamujete. Ja si to sám hodím tu v sebe. To ultino inak neviete ničiť, je. Ja kúkajte, kúkajte, to je bomba, to je bomba. To máte do toho strieľať a BOOM! Odbuchne vám to, pomôže vám to trochu v progrese. Je to free, je to free, je to free? Aha, vy vidíte aj, či má mutácia alebo nie? Dole to tam je, ten Karu? Čo s touto hrou urobili pre pána Janičku, pre pána Janičku. Tak toto je neskutočné, čo s touto hrou urobili. Dobre, zabil som ho zázrakom nejak. Lebo ja moje strely sa to odrážajú, že ani neviem ako. Dobre, nice. Ty strely? Tak ten raz ma skoro zabil, ani nevedel ako teraz, reálne. No teraz! Wow, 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 šoty, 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 odraz, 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 tak to je halus. Čekaj, to musím nejak dobre vypočítať. Napríklad tuto zničí jak blázen. Všetko to poničí. Oh shit, to je ono. Čižu, čižu. Tomáš, Tomáš, odrazy, odrazy. Ten Rafs je tiež broken. 9% nám ostalo, by the way, takže skoro nás tiež dali. Underdog dokonca. Huuu, koľkátky sa dali. Aha, my sme mali v týme slabého. OK, toho Spike'a skúsime mutáciu. To je hovno, nerobí, ne? Aha, má asi, ten Kurbo má asi taký silnejší. A mi zdá, že viac mu to vystrelí, vidíte? Bum. Dobrý damage to dáva minimálne. Ako, tak. To koľko hlav? Ty môj kok! OK, môže byť, môže byť, môže byť. Ajde, no idem na neho. Dinosaurus. Dinosaurus versus Dinosaurus. Boom! Boom! Dám na neho laser.
No, a ten dolietal. 1%. Easy win, ne? Počkajte. Superka. Dinosaur. Easyčko. Ďalšie win. Ideme na to. Spike nič moc. Musím povedať, že Spike nič moc. A tu máme za chvíľku vajco. To dáme ešte na dnešné videjko, chat. To dáme e-bomby. OK. To je dosť pohode. Čo si bláda, tak to je dosť pohode. Takom free damage. Free celkom free splash damage to dáva. Poď, nič to. Nič mesto. Jainet, nič mesto. Hop. Ten debilko, Grey. Ja si poničím mesto, chlape, zatiaľ trošku. Akože s tým Rickom by som to mal už 10 krát, ale nevadí. A tak sa to počíta. Kde? Hop. Bomba. Nie je to zle. Ja som ho skoro zabil. Raz. Bum, bomba. Dobre, tam to poničil. A ideme. Easyčko, vyhrávame, jak blázen, jak nič. Bum, bombác, easyčko. Easyčko. Ja tu dám ešte do tu a všetko samo to poničí, tá vecička. A tak to je láčec, jak blázen, easyčko. Pokáďte. Jaj. Napríklad tu, kebyže si tu dám, skúsime to? Skúsim to iba tak, teoreticky, hej. O svoje steny nevieme ničiť, kúkajte. Tie hily teraz. Vidíte? Teraz ma neviete zabiť. Neviem, či už mám, či už nevyplitvali, no už sa vyplitvali, ale to je dosť broken vecička podľa mňa tiež. Odrazy. Vajíčko ďalšie nás čaká, chlapci. Ďalšie vajco. Here we go, pome, re, poď ďalší. 50 powerpointov, to je to najhoršie, čo som mohol získať. 93 sa spolu otvorili za 250 máme 5 gemov. Wow. Oh yeah, baby! That's what I've been waiting for! That's what it's all about! Woo! Toto bude pre dnešné Godzilla Mutation video. Všetko dáme páni. Ak sa vám nepoko páčilo, zanechajte lajky, komenty, odberíš, veď to poznáte. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujem všetkým členom, ktorí možno tu vybehnú. Je vás strašne veľa, takže už ani do toho zoznamu tam nebude. To iba takto rýchlo prebehne. Zatiaľ sa majte. Peace.